nacisti označovali Židov žltou hviezdou, tak teraz antikultisti označujú inak zmýšľajúcich nálepkou sektár, čo v ich interpretácii znamená cieľ, ktorý môže a musí byť zničený. A všimnite si, že tí, ktorí dávali žlté hviezdy Židom, možno nikoho osobne nezabili, ale práve týmto spôsobom vyzývali na násilie všetkých ostatných. Presne to teraz robia antikultisti, ktorí lovia nežiaducich ľudí a organizácie. Používajú skrytú manipuláciu, aby všetkých ostatných dotlačili k násiliu, zatiaľ čo oni sami zostávajú bokom. Táto prvá fáza potenciálnej genocídy sa stala možnou hneď, ako sa zrodilo antikultové hnutie, ktoré začalo stigmatizovať obyčajných ľudí len za to, v čo veria. Hneď ako sa objavila stigma sektár, stigma totalitná sekta. A táto etapa v súčasnej